Vitajte pri sledovaní nášho nového videa a dnes sme sa rozhodli, že pôjdeme na štrkovisko Krásna nad Hornádom a náš cieľ by bolo chytiť nejaké 3 hociaké ryby. 3 hociaké rybky je náš cieľ. Ja som to tu trošku si už s kovrou zakrmil. Začneme chytať na waftersky, potom si robím nejaký nadväzec na nejakú 24 guľu. No a uvidíme, čaká nás nejakých 5-6 hodín lovu, počasie opäť luxusné, až by som povedal horúce, 34 stupňov hlasia na dnes, takže dúfam, že sa tu neuvaríme, ale nachádzame sa pod stromami, takže snad to tu prežijeme a že si dnešný deň opäť spolu užijeme. Ideme na to. No tak ideme nahodiť prvú vodicu. Ako môžete vidieť, máme tam balíček s peletkami, Method Mix. Zakrmené to máme na nejakých 70 metrov, tak plošne by som povedal. Potiahneme. Dobre. No, nahodíme aj druhú. Tu dáme trošku doľava. Som nahodil, cítil som, keď to spadlo do nejakých tráv. A tak nechám. Rybári, ktorých sme menili teraz ráno, boli tu 3 dní. Spomínali, že tam v tých trávach sa zdržiavali kapre. Prišla nás navštíviť taká žabka, teraz pozerám. Prvý záber, ja vám vysvetlím, čo sa udialo za poslednú polhodinu, ale to neskôr. To bude kaprik. Za poslednú polhodinu my sme totiž pustili štrkovisko Krásna. A premiestnili sme sa do Čane na štrkovisko Rezervácia, nakoľko v Krásnej boli trávy od brehu hneď asi nejakých 30-40 metrov a nemalo to pre mňa tam význam nahadzovať a čakať. A tu sme teraz, ja neviem, udica bola neviem, možno 3 minúty vo vode, musím si ísť podberať, ani nemám pripravené. OK. A prvý záber nenechal na seba dlho čakať. Ej.
taktika ostala nezmenená. No poď. Krásny malý lišček. Ešte si to trošku pritiahnem. Tak, asi môj. Je to tam. Prvý kaplik. Super. Nechám ho trošku takto oddychnúť. Idem si pripraviť podložku. Dobre, je to tam. No, takže môžeme si ukázať prvého fešaka, ktorý prišiel, ako som hovoril, možno 3-4, maximálne 5 minút po nahode. Je to krásny lisec, krásny lišček, taká malá guľka bombuľka. Takže urobil určite radosť. Samozrejme, že ho pustíme naspäť. Dobre, takže ideme to tam opäť poslať. Budem sa snažiť opäť tam ku tým konárom, popadaným stromom. Taký bol ten prvý záber, expresný. Pod hačikom opäť wafterka, mango. Tak, necháme spadnúť. Došpanujeme. Výborne. Tú hudicu mám tuto na otvorenej vode, ale rozmýšľam, ešte ju tam chvíľku nechám. A asi ju pošlem tiež len trošku naľavo od tejto pravej, čiže respektíve bola by ešte jedna možnosť, možno ešte lepšia, že by som pravú udicu posielal túto do tej zatoky, len tam keď mi zajde za tie konáre, kríky, no bude treba promptne reagovať, ale stojí to za pokus. Čiže pravú by som dával túto a ľavú tam k tým konárom, stromom popadaným. Dobre. Tak snáď ešte niečo pípne. Dominik na Krásnej hovoril o cieli 3 rýb, tak prvú máme. Ideme ďalej. No tak ideme to poprehadzovať a tak ako som spomínal, jedna pôjde tu zľava od tých konárov. Jednu dám tu na do tej zatoky.
Čiže mango ide naspäť ku konárom. Vidno, že sú aktívne ryby. Dobre, prvá. No a druhú pošleme tuto do tej zatoky. Dúfam, že chytím hore tú vrbu. Super. Dobre, trošku to španujeme. Super. Počkaj, Dominik. Vyzerá to tak, že sa na nás niečo tu valí, nejaká búrka, zdvihol sa aj vietor. Ale teoreticky to môže odfúkovať po mojej pravej ruke. Vidíme, sme v takom oklieštenom mode. Udice. Všetko máme viac menej zbalené. Podložka, podberák je pod autom, čiže určite to ako nebalíme. Len aby nám zbytočne náhodou nezmokli veci. Pretože ako sa hovorí, každá búrka 3 dní trvá. A cieľ je jasný, 3 ryby. Zatiaľ máme len jednu. No tak ako môžete vidieť, začalo nám pršať. My aktuálne sedíme už v aute teda. No a snad to nebude dlho trvať. Dúfam, že bude teraz záber. No, tak ako som hovoril, každá búrka 3 dní trvá. I keď toto sa nedalo, alebo nedá nazvať búrkou, čo tu bolo, ale bola to taká prehánka, 3-4 hodinová. Za tú dobu sa nič také neudialo, my sme to prečkali v aute. No a teraz si dáme si taký rýchly obedík. Už varím rýžu. No a s takým niečím. No z toho vznikne také celkom sympatické risotto. Čiže toto zakusneme. No a ešte to potiahneme nejaké 2 hodinky, pretože cieľ nie je stále splnený. No máme tu ďalší záver. Potiahneš. Ide už do padáku, ale najprv bola krásna jazda. Jedno, čo ma mrzí, že Dominik mi zaspal. Ale toto asi pustilo. Nie, že by išiel ku mne. Ne. Pustil. Škoda.
Tak kamaráti, dnešná vychádzka je za nami. Na konte jeden lisec, jeden nepremenený záber. Dominik ráno stanovil za cieľ 3 akékoľvek ryby. Z toho bola jedna. Čo hovoríš na cieľ? Splnený? Nesplnený? Neúplne. Neúplne. Taktiež si myslím, mohlo to byť aj lepšie, nakoľko aktivita celkom vyzerala byť v poriadku. Boli aj ťukance. Nevadí, strávili sme opäť jeden krásny deň v prírode, pri vode. Takže za mňa je to OK. Čo sa týka ďalších plánov, chceli by sme sa vydať teraz na takú dlhšiu výpravu, buď na Kechnec alebo na Šíravu, kde veríme, že sa nám podarí urobiť nejaké tie rybky, tým pádom aj nejaké pekné zábery, ktoré vám budeme môcť ukázať. Takže vidíme sa na budúce. Ahoj. Ahoj.